poprosím pána poslanca Markoviča. Ďakujem pekne. Ja som pozorne sledoval tú situáciu, ktorá sa vyvíjala ešte pred podpisom zmluvy, kedy začali prebiehať informácie o vývoji prasacej chrípky, o situácii na Ukrajine, o rokovaniach v Českej republike, v Maďarsku, o nákupoch vakcín a takisto aj informácie, ktoré u nás začali o prestrelke ministerstva so štátnymi hmotnými rezervami, kde sa jeden vyhováral na druhého, kto je za toto vlastne zodpovedný. Ministerstvo sa vyhováralo na štátne hmotné rezervy, štátne hmotné rezervy všetko tajili, nič nechceli povedať, nikto nevedel, kedy bude zmluva, či sa rokuje, s kým sa rokuje a už vôbec nie, kedy budú na Slovensku vakcíny, aké vakcíny, kto ich dodá, kedy ich dodá. Potom po tlačovej besede kolegu Novotného zrazu sme sa všetko dozvedeli. A dnes už vieme aj prečo to a ako to bolo, keďže už médiá informujú o personálnom prepojení na súčasnú vládnu koalíciu. Nechcelo sa mi veriť v tej dobe, že by táto vládna koalícia, toto ministerstvo pod vedením pána ministra Rašiho urobilo jeden čistý, transparentný tender, vecne dobrý, ktorý by nám sa nakupovala registrovaná vakcína, kde by sme vedeli, kto nakupuje, koľko nakupuje, kedy budú vakcíny dodané, komu budú dodané. Dnes už vieme, že táto vládna koalícia nie je schopná urobiť takýto tender, jeden transparentný, normálny, čistý tender. Preto budeme žiadať aj správu štátnych hmotných rezerv o to, aby zverejnila podmienky tendra, aby zverejnila tú zmluvu, o ktorej pán minister hovorí, že je taká fantastická a pre štát výhodná. Zatiaľ to nevieme, pretože my nakupujeme za 7,60, Česi kupovali za 7, Maďari majú svoju vakcínu za 4 eurá. Preto budeme žiadať jednak o zverejnenie podmienok tendra a takisto aj o zverejnenie zmluvy. A počkáme si na výsledok a dnes naozaj nevieme povedať a odpovedať na mnohé otázky, na ktoré by mal odpovedať práve pán minister, ktorý je zodpovedný. Ďakujem pekne.